Sakra. Som tak strašne posral. Šupneme tam intro, aby som konečne mohol povedať, čo som také tam strašne posral. Včera som šupol na YouTube vlog. Ako viete, som pozadu, čiže som včera šupol vlog číslo 69. A stala sa mi taká vec, že som to posral. Úplne som to posral, dal som tam debilinu a úplne som to posral. Včera večer o 1:00 som dával to video asi na 3-krát, furt som buď som spanikaril, či som dal dobrý náhľadový obrázok, potom som spanikaril, lebo som tam musel opravovať jednu chybu a proste fakt som to video asi 4-krát som ho buď opravoval alebo dával znovu na YouTube. Už potom, jak som ho konečne dal, tak že konečne, bolo asi 1:10 večer, konečne som to dokončil, idem spať. A teraz som si všimol, že proste je taký dlhšie, lebo ja som hovoril, že mal, teda ja som ešte aj písal, nie všetkým nadšene, že urobil som vlog, čo má 13 minút 20 sekúnd a pozriem sa sem, vlog má 14 minút 18 sekúnd. A ja, že čo? Že som sa pozrel dozadu a na konci toho videa je asi tak 10 sekúnd dlhý náhľadový obrázok. Aby som vysvetlil, prečo tam je asi 10 sekúnd dlhý náhľadový obrázok. Je to tak, že keď striham, tak tam mám taký jeden dlhý riadok, do ktorého si ukladám videá, hudbu, nadpisy, čo ja viem čo všetko. Ja to mám vždycky tak, že si urobím to video a potom asi za 15 sekúnd neskôr tam mám náhľadový obrázok. Aby som si ho potom mohol uložiť ako obrázok a dať ho na YouTube. A vždycky prv urobím video, dám ho vyexportovať, to znamená, že z formy tej skladačky v programe sa mi urobí normálne celistvé video. Vždycky sa mi urobí zo všetkého, čo mám v tom riadku, lebo to mám tak nastavené, čiže sa mi urobí. Potom si tam dám ten náhľadový obrázok a uložím si ten. Ale teraz, keďže som to robil na viackrát, tak som opravoval chybu, čo bola v tom vlogu, už keď som tam mal ten náhľadový obrázok. To znamená, že keď som stlačil, aby sa mi vyexportoval komplet celý riadok, tak sa mi vyexportoval ešte aj s tým náhľadovým obrázkom na konci. Som zaostrený. Jasné, že nie. A teraz, ty kokos, jeden koment do prdele na 7 riadkov tu mám, 47 videní to má, čo proste akože je akože dosť, keď si vezmem, že ten vlog vyšiel iba pred pár hodinami. A teraz ja ho, neviem, idem ho stiahnuť dole, lebo teraz ho stiahnem dole a nemôžem ho uploadnúť teraz. Musím počkať do večera, dám ho až večer. Sakra, to je strašne nariť. Som ešte nikdy necítil toľko lásky, ako cítim teraz k YouTube. Ty vole! Lebo oni tam majú toľko funkcií, fakt tak strašne veľa funkcií, všetky analytiky a čo ja, nejaké čísla a proste to je úplne vybombená stránka. A tam je proste medzi úpravami videa, proste tam, kde sa dá upraviť popis a také veci. Sú tam aj také proste viac pro úpravy a je tam jedna úprava, sa volá, že orezať video. To by zachránilo teraz do prdele, taký nasratý by som na seba bol doma celý deň. Aj na toto moje ľahké srdce nie je pripravené na takéto útoky. Na tú digitálnu dobu. Jeden hrá tablet, druhá hrá telefón. Bavíte sa? Dámy a páni, vitajte v Košiciach. Je leto, 22. august, je 20 stupňov za 5 minút, to tu vyzerá ako keby sa mal začať hurikán. Ešte som veľmi rád, že sme stihli ešte predvčerom ísť na tom Bukovesti, kde sme to boli. Bolo asi tak o 10 stupňov viac, o 20 km za hodinu vetru menej. A tak pekne sme sa rozlúčili s letom, pretože ja už som to fakt dneska oficiálne zdal s mojimi nádejami na pekné, krásne leto, lebo toto už je zima. Na internete bolo písané, že mi ide bus na 46, na 13:46. Teraz je asi tak 45, tipujem, hej, 45. A tu napíše dačo úplne iné. No teraz je víkend, hej, pozrieme sa. August, 22. modré, 13:55. Akože je to iba 10 minút, ale neviem, či som ja... Je to iba 10 minút, ale neviem, či som ja blbo pozrel, alebo čo, ale... nemám to rád.
Som na ceste pozrieť si kamaráta, čo už zrejme každý častý sledovateľ týchto vlogov vie a naznačuje mu toto, tá cesta, po ktorej som sa pedibordoval na začiatku. Idem tam a ako som hovoril, že leto sa končí, to znamená, že som si tam prvýkrát dneska nezobral plavky z dôvodov, že by som rád dožil toto leto zdraví. Ideme dať takú neskorú oslavu mojich narodenín. To teraz ešte týždeň sa to bude niesť, že budem chodiť s ľuďmi a tak polo oslavovať tie narodeniny. No tak, aha, čo to je? To mohol byť pekný dizajnerský doplnok do našej obývačky napríklad. Neviem, či sa to stáva iba mne, ale občas mi príde taká nechuť do hrdla. Úplne také hnusné to ja vždycky to zmizne, iba keď to zapijem. A proste úplne také, že až na grc. Teraz mi to prišlo na zastávke, keď som čakal na bus a nemal som žiadnu vodu. Tak to bolo celko nepríjemné, pretože som to cítil ešte asi tak pol cesty, keď som išiel. To je cool vec. Po kratšom vysedávaní vo vnútri a len takom chillovaní, ktoré nehovorím, že bolo zle, ale po takom chillovaní sme sa konečne vybrali vonku, nasať trochu vzduchu na naše cicykle a pennyboardy, len tak na takú krátku jazdu. Bolo tam trochu štrku, tak som to trochu, no proste. Viac som sa zažral do toho natáčania tohto tu na veľmi zaujímavého jazierka, ako som mal v pláne, čo dúfam, že vám nejak extrémne veľmi neprekážalo a... Pokračuj. A ideme... Kam ideme? To sa rozhodní. Pod na Kovču, dačo sa už vymyslí. Toto je tá trochu menej záživná časť pennyboardovania, oni už vylezli na celý kopec, ja som tu asi tak v štvrtine tohto kopca. Nečakajú ma, však na čo? Ako keby tej kofoli dneska a za posledných pár dní nebolo dosť, tak sme si sem prišli sadnúť a dáme si kofolu. Ako keby jej za dneska a posledných pár dní už nebolo dosť. Nesťažujem sa, len budem tlust. Ďakujem. Správa. To bola tak hrboľatá cesta, že som musel zaberať dole z kopca. Každý vloger vie, že za sebou má veľmi úspešný deň, ak minul všetky svoje baterky, celú svoju pamäť. Ja som dneska minul iba všetky svoje baterky, pretože každopádne by som tento deň zhodnotil ako v celku úspešný. Tak ku večeru už som veľmi nenatáčal, keďže sa mi moje baterky blížili veľmi blízko ku smrti. A tak, dnešný deň bol veľmi cool.